Čau bráško, dneska ti ukážem 5 mojich najobľúbenejších CS-kových workshopových map na to, aby si sa vedel zlepšiť a aby si vedel nastaviť CS-ko tak, ako máš. Ešte predtým, ako začnem, tak ti chcem ukázať, ako si vlastne pridáš workshopovú mapu do CS-ka. Je to extrémne ľahučké a vlastne v podstate klikneš play a máš tú kolónku workshop maps. Okay? Keď klikneš sem vľavo dole na visit workshop. No a vlastne keď už si tu na Steame v CS-ku v kolónke workshop, tak máš tu všelijaké mapy, proste máš tu aj kooperatívne mapy, máš tu workshopové mapy, máš tu všeličo, čo len chceš, tak tu je proste. Klikneš na hociakú mapu a dáš subscribe a automaticky sa ti objaví tá mapa tu. No, aby som začal. Prvá moja najobľúbenejšia workshopová mapa je určite táto. Crash Z Crosshair Generator. Táto mapa ti vlastne pomôže na to, aby si vedel lepšie nastaviť, alebo aby si vedel pozrieť na crosshairy nejakých profesionálnych hráčov. Máš strašne veľa crosshairov, z ktorých si môžeš povyberať, alebo si môžeš spraviť svoj vlastný. Určite ti viacej odporúčam si spraviť svoj vlastný, pretože si na ňo viacej zvykneš a všetko v pohode, chápeš? Ako ďalšiu mapu tu máme tu od toho istého typka Crash Z View Model Generator, ok? Keď ju zapneš, tak vlastne View Model robí to, že ako vysoko máš tú zbraň proste. Či ju máš naklonenú z hora, či ju máš z dola, či ju máš pred sebou, chápeš? X-ko, Y, Z-ko, to ťa zaujíma, ok? Keď si dáš X-ko úplne na -2, tak máš takýto Quake proste type sheet, chápeš? Typ hovna. Keď si dáš čo najďalej, ako ja, na 2,5, tak máš proste view model čo najviac vpravo. Y robí to, že vlastne ti to oddialuje zbraň ku telu, chápeš? Že proste nemáš ju ďaleko, ale máš ju blízko ku sebe. Z-ko robí to, že keď máš 2, tak chodíš jak gangster proste a strieľaš jak šulín, ok? Nemyslím si, že niekto reálne používa takýto view model, čiže zase proste 2. A view model FOV, to je to isté ako Y. Čepeš. Teraz si ukážeme jednu veľmi takú fajn mapu na to, aby si vedel praktisovať, dajme tomu Mirage, lebo myslím si, že teraz si tam je len Mirage. Volá sa to iPrac Hub by Jesper, ok? Keď na to klikneš, tak sa ti vlastne otvorí practice mapa, v ktorej si dokážeš praktisovať vlastne movement, prefire a také veci, ok? Môžeš si vybrať, aký nožík chceš, keďže som chudobný dement, tak proste potrebujem takúto vec, čepeš. Máš tu AKčko na výber, máš tu všetko, čo len chceš proste. Prefire, shortcuty, utility a sandbox, ok? Hrá sa v podstate len na Mirage. Lebo Overpass, ešte Overpass by mal fungovať. Dáme si tu, dajme tomu ten Prefire a klikneš play. Začínaš z tečkovej strany a budeš tu mať botov, ktorí po tebe začnú strieľať, ok? Musíš si na to pozor. Potom klikneš na domček, ak sa ti neľúbi hneď na začiatku, tuto je domček, bla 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 a vybereš si, akú zbraň chceš a takto proste prefiruješ, chápeš? Proste predpokladáš, kde môžu byť animácii. Je to strašne dobrá vec, lebo sa takto strašne naučíš otvárať ten pit, chápeš? Strašne veľa ľudí viem o tom, že vlastne keď si v paláci a čakáš, kým ti tvoj pit otvorí vlastne site, tak to je normálne, že clown fiesta, ok? Nikto to nevie, väčšina ľudí proste sa zasekne tuto v pite, dostanú tu nejdy, dostanú tu moličko, dostanú tu proste všetko a už sa nepohnú ani centimetr. Čiže toto je taká najlepšia mapa na precvičovanie.
Ako ďalšiu mapu tu mám pre teba Aimbots Aim Training. Je to úplne brutálne super mapa na takisto rozohranie reflexov a aimu, väčšinou aimu. Môžeš si tu nastaviť proste, či chceš sa pozerať 360 stupňov úplne okolo seba, čepeš. Alebo si to takto všetko odklikáš preč a budeš mať vlastne steny len pred sebou, kde sa ti budú spavnovať animácií, ktorých budeš zabíjať, ok? Takisto si tu môžeš proste vybrať nožiky a chujovinky. Tuto je proste, že akí budú silní boti, hej, či budú mať kevlar, môžeš si dať kevlar s helmou. Potom tu máš bot movement, môžeš si ho zapnúť, proste, že sa ti budú hýbať ako blázni. Bot spawn, bot movement random, to je celkom halus, tu pokiaľ trafíš, tak si borec. Upravovanie mapy je super vec tiež, keď si zapneš kreitky, tak sa ti takto naspavnujú nejaké boxy. Keď si dáš headshot boxy, tak vlastne sa ti tu a budeš zase len strieľať hlavičky, ok? Tento tu nemal byť, hej. A budeš strieľať hlavičky, teda aspoň sa snažiť. Ako ďalšie tu máme Uneven Ground, to je, že proste vyzerá to ako keby tu boli nejaké hory, ok, že každý ten enemák má nejakú inú pozíciu, ok, proste nie je to len o tom jednom a istom, chápeš? Dobre, a ako poslednú mapu tu máme vlastne úplne to isté z dôvodu toho, že vlastne našiel som túto mapu až dneska a prišla mi úplne super, pretože je to v podstate to isté, lenže bez lagov, ok? Hentá mapa mi príde, že je typ mapy, ktoré strašne seka z nejakého dôvodu, ok? Môžeš si tu nastaviť takisto proste botov navyše, clearnutie, máš tu proste infinite náboje, máš tu only headshot, chápeš? Čiže keď strieľaš do tela, tak mu proste nedáš frak, musíš len do hlavy, čepeš. Potom tu máš kevlar s helmou, píkovanie, tak to máš zo spodu. Hej, môžeš sa takto učiť, ako keby si vybiehal, dajme tomu na vertigu, proste na sajte, po tých schodoch, ako ideš na sajt, tak si to môžeš trénovať, ok. Ako ďalšiu vec tu máme tiež peakboxy, potom tu máš také schodiky, vlastne v podstate máš len high ground, to je super vec. Potom tu máš stenu na headshoty. Potom vlastne tu máš to, že ťa začnú boti naháňať ako zombici, ok? Proste pôjdu po tebe furt. A takto si môžeš potom trénovať, že keď po tebe pôjdu, čepeš. A to by bolo pre toto video všetko. Ďakujem, že si sa pozrel až do konca. Daj like a odber. Ďakujem. Pa.